vám a pokoj od Boha nášho Otca i od nášho Pána Ježiša Krista. Bratia a sestry, slovo Božie pre posilnenie našej viery čítame v Evanjeliu podľa Matúša v 15. kapitole od 21. verša takto. Potom odišiel Ježiš odtiaľ a utiahol sa do krajov Týra a Sidona. A hľa kanánska žena prišla z oných končín a kričala: Zmiluj sa nado mnou, Pane, synu Dávidov. Dcera sa mi strašne trápi, posadlá démonom. On jej však neodpovedal ani slova. I pristúpili učeníci a prosili ho: Odbav ju, lebo kričí za nami. Odvetil: Ja som poslaný len k strateným ovciam domu izraelského. Ale ona prišla, padla mu k nohám a prosila: Pane, pomôž mi. On však odvetil: Nie je dobré vziať deťom chlieb a hodiť šteniatám. Odpovedala mu: Áno, Pane, ale veď aj šteniatá jedávajú z omrviniek, ktoré padajú zo stola ich pánov. Na to jej povedal Ježiš: O žena, veľká je tvoja viera. Nech sa ti stane, ako chceš. A ozdravela jej dcéra v tú hodinu. Blahoslavení sú tí, ktorí počúvajú Božie slovo i zachovajú ho vo svojich srdciach. Amen.
Náš nebeský Otče, všemohúci Bože, aj v tejto chvíli sme sa tu zhromaždili, aby sme mohli rozjímať nad Tvojim svätým slovom. Chceme Ti poďakovať za uplynulý týždeň, chceme Ti poďakovať za peknú jeseň, ktorú môžeme zažívať z Tvojej lásky a milosti. Chceme sa teraz pred Tebou pokoriť, chceme sa zamyslieť nad Tvojim svätým slovom, rozjímať o ňom, aby ono nás prevádzalo aj počas ďalšieho týždňa, ktorý je pred nami. O to všetko ťa prosíme v mene nášho Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Slovo Božie, bratia a sestry, ktoré bude základom nášho dnešného kázania, nachádzame napísané v Jánovom evanjeliu v 1. kapitole v 11. verši. Do svojho vlastného prišiel a jeho vlastní ho neprijali. Toľko je slov Písma svätého. Bratia a sestry, pred nami je ďalší príbeh z 15. kapitoly Lukášovho evanjelia. Minulú nedeľu sme dokončili príbeh, ktorý začal tým, že farizei a zákonníci prišli vytýkať Pánovi Ježišovi, že jeho učeníci si neumývajú ruky pred jedlom. Príbeh však končí tým, že oveľa dôležitejšie je, aby bolo čisté srdce. K tomu mierí Pán Ježiš tým známym podobenstvom, že nie to, čo vchádza do úst človeka poškvrňuje, ale práve to, čo z úst človeka vychádza. Pán Ježiš chce premieňať naše vnútro. Chce zmeniť naše srdcia a potom zmení aj naše slová, naše správania. Správanie a skutky. Je to však celoživotný proces, naša celoživotná úloha, tak ako musíme pravidelne upratovať svoje domácnosti, umývať okná pravidelne, je potrebné udržiavať čistotu, tak aj naše srdcia nevyčistíme si raz a navždy. Ale pravidelne ich máme udržiavať čistote s pomocou Ducha Svätého a slova Božieho. Pred nami dnes je ďalší príbeh, ktorý začína prekvapujúco. Kde Pán Ježiš spočiatku vystupuje tak inak, ako sme zvyknutí z iných miest Písma svätého. Ale nakoniec bude taký, ako Pána Ježiša poznáme. Potom odišiel Ježiš odtiaľ a utiahol sa do krajov Týra a Sidona. Takže na začiatku je taká túžba po pokoji. Niekedy človek, keď už má toho dosť, radšej potrebuje zmeniť prostredie a odíde hoci len na pár dní, kde si preč z toho prostredia, kde žije. Aby trošku zrelaxoval, dobil baterky, odpočinul si. Aj Pán Ježiš bol len človek, bol aj Boh a je aj Boh, ale má aj tú ľudskú podstatu. A keď bol tu na tejto zemi, tak potreboval si aj pospať, potreboval aj jesť a potreboval si aj trochu oddychnúť. Tak sa utiahol do takého, môžeme to nazvať, do blízkeho pohraničia. Predstavme si severnú hranicu Izraela a vlastne odišiel do toho blízkeho pohraničia, do krajov Týru a Sidonu. To
To neboli nejaké veľké krajiny, to boli skôr mestá, ktoré susedili zo severu s Izraelom a tam pán Ježiš si odišiel trochu odpočinúť. Lebo v posledných týždňoch bol v centre diania, konalo sa mnoho stretnutí, hovoril s mnohými ľuďmi, mnohým ľuďom pomohol a potreboval si teda trochu takto odpočinúť. Nie je toto hlavná myšlienka tejto kázne, ale aj toto nám ukazuje, že aj my nemôžeme ísť do nekonečna v nejakom plnom výkone. Človek potrebuje aj odpočinutie. Odpočinok. Tak ako pán Ježiš to potreboval, aj my to potrebujeme. Lenže aj tam, na tom mieste, pána Ježiša našli. Našla ho jedna žena, ktorá veľmi upenlivo prosí o pomoc. A hľa, kanánska žena prišla z oných končín a kričala: "Zmiluj sa nado mnou, pane, syn Dávidov. Dcéra sa mi strašne trápi, posadla démonom." To, čo konal pán Ježiš, sa nedalo udržať v hraniciach Izraela. Správa o tom, ako uzdravil mnohých, ako hlása pravdu, ako oslovuje zástupy. Správa o tom sa dostala aj do okolitých krajín, aspoň do toho blízkeho pohraničia. A tak tam prichádza jedna pohanská žena, nie židovka, prichádza za pánom Ježišom a veľmi pekne a veľmi úctivo ho osloví: "Zmiluj sa nado mnou, pane, syn Dávidov." Než už to automaticky berieme, toto oslovenie: "Pane, Pane Ježišu, Pane Bože, a Pane, zmiluj sa." To je už bežný zrad v kresťanskom jazyku. Lenže tedy ešte malo kto takto Pána Ježiša oslovil: "Pane." Skôr ho oslovovali: "Majstre." Ale ona pridáva ešte jedno presné pomenovanie: "Syn Dávidov." Syn Dávidov, to je jeden z titulov prichádzajúceho Mesiáša. Dávid bol významný kráľ v Izraeli. A syn Dávidov, to bolo jedno z označení Mesiáša, ktorý raz príde a obnoví tú slávu Izraela za čiast kráľa Dávida a bude vládnuť nad Izraelom. Takže ona, pohanská žena, rozpoznala, že Ježiš Nazarecký je pán, a rozpoznala, že je spasiteľ. Že on je ten pravý Mesiáš. Má veľký problém. Dcéra sa mi strašne trápi. Posadla démonom. V týchto slovách je skrytých veľa bolestí. Možno aj v týchto slovách je odpoveď. Prečo ona dospela k tomu, rozpoznala, že Ježiš je Mesiáš. Bolo jej veľmi zlé. Trápenie dieťaťa je jedno z najhorších bolestí. A tak pochopila, uverila, počula, čo sa stalo, že pán Ježiš uzdravil mnohých, ktorí boli posadnutí démonmi. A tak ona rozpoznala, že to je ten Mesiáš. Hoci nebola židovka, hoci nebola vlastná, ale bola cudzia, náš hlavný text hovorí, že pán Ježiš prichádza ku svojim vlastným, ale jeho vlastní ho neprijali. Ona bola cudzia a rozpoznala, že to je ten pravý Mesiáš a chce, aby jej dceru vyslobodil z moci démona. Démoni, to sú anieli, ktorí slúžia diablovi. A na tomto svete pôsobí dobrá, čistá sila, anielská sila, pôsobia anieli, anielská moc. Ale pôsobí žiaľ aj diabolská, démonská moc. A niekedy sa naozaj stane, že niektorých ľudí môže diabol úplne ovládnuť. A málo kedy to je priamo, konkrétne, doslova diabol, ale on má dosť svojich anielov, démonov, ktorí môžu skutočne ovládnuť človeka, ktorý potom robí veľmi zlé veci. Psychológia síce neuznáva takéto výrazy ako démoni alebo psychiatria, ale sú isté výrazy, ktoré sa to preklínajú. Je napríklad taký výraz, že nepričetnosť. Že trestný čin napríklad, že bol spáchaný nepričetnosti, že ten človek vlastne ani sa neovládal, nevedel čo robí.
Ale niektoré zločiny, niektoré stavy takej zúrivosti, to nie je bežná nejaká psychická nemoc alebo psychiatrická nemoc, ale je to jednoducho skutočne, že toho človeka ovláda nejaký démon, nejaká diabolská moc ho ovláda. A ten človek vlastne potrebuje vyslobodenie, potrebuje pokoj pre svoju dušu. Tá matka prežívala teda veľké trápenie, dcera sa mi strašne trápi, posadla démonom. Očakávali by sme, tak ako pána Ježiša poznáme, že hneď tej žene pomôže. On jej však neodpovedal ani slova. A toto nás prekvapuje. Toto sa nám možno ani nepáči. Prečo takýto tvrdý postoj? Prečo takýto chladný postoj? I pristúpili učeníci a prosili ho, odbav ju, lebo kričí za nami. Ani v týchto slovách nie je až nejaká taká veľká láskavosť. Chcú mať proste pokoj, odbav ju. To vyzerá, ako keď na úrade je nejaká stránka, potrebuje, aby ju nejaký úradník vybavil, aby vyriešil, aby dal jej nejaký papier, nejakú pečiatku. Odbav ju, vybav ju, lebo kričí za nami. Pán Ježiš však oponuje svojim učeníkom a povie im, ja som poslaný len s krateným ovciam domu izraelského. A tieto slova nás prekvapujú. Veď nepomohol Pán Ježiš, už sme to čítali v predošlom texte, nepomohol Pán Ježiš aj rímskému stotníkovi. On nebol Žid a tiež mu pomohol. Naozaj Pán Ježiš prichádza len a len k národu izraelskému. Ale Pán Ježiš to takto povedal. Je to akási aj skúška. Je pravda, že Pán Ježiš je Žid, narodil sa ako Žid a narodil sa v národe izraelskom, židovskom. A je pravda, že najprv jeho práca sa konala v tých mantineloch národa izraelského. Ale vieme veľmi dobre, že Boží plán siaha za Izrael. Vieme, už v starom zákone Pán Boh naznačoval, že si želá záchranu aj iných národov. Aby tá pravda o ňom išla aj ďalej. Preto poslal Jonáša do Ninive, hoci sa mu tam nechcelo ísť. Preto v rodokmení Pána Ježiša Krista sú aj ženy, ktoré boli pohanky, ale uverili v izraelského Boha. V jednom žalme je napísané, všetky národy, chválu vzdávajte Pánovi. Chváľte Hospodina všetky národy a velepte ho všetci ľudia. Čiže ten Boží plán bol taký, že začne sa s Izraelom, ale Izrael mal potom rozniesť tú pravdu o jedinom Bohu, ktorý stvoril nebo i zem do celého sveta. A boli obdobia, kedy Izrael to robil, najmä za čias kráľa Šalamúna, v tej etape jeho vlády, keď bol ešte verný Bohu. Mnohé národy naozaj sa nechali inšpirovať Izraelom, prichádzali do Izraela a boli oslovení ich vierou a túžili poznávať ich Boha, ktorý im dáva takéto požehnanie. Takže taký bol Boží plán, ktorý potom Pán Ježiš na konci tohto evanjelia, teraz sme v 15. kapitole, 28. kapitole sa končí Matúšovo evanjelium a končí sa tým, ako Pán Ježiš prikáže svojim učeníkom, aby išli do celého sveta, aby išli ku každému národu. Aj vďaka tomu sa evanjelium dostalo aj ku nám, ku našim slovanským predkom, ktorí boli pohania, ktorí uctievali rôznych pohanských bohov. Hlavný bol Perún a bolo kopu ďalších bohov, ktorým sa klaňali starí Slovania, ale v pravý čas, keď bol ten čas, tak prišli misionári, Cyril a Metod napríklad, prišli z Tesaloniky, tam apoštol Pavol pôsobil misijne. Čiže ten Boží plán je jasný. Nie len národ izraelský, ale všetky národy mali byť osvietené svetlom evanjelia.
Čiže berme to tak, že tu Pán Ježiš len skúša. Skúša tú ženu, ale zároveň skúša aj svojich učeníkov. Ja som poslaný len k strateným ovciam domu izraelského. Ale ona prišla, padla mu k nohám a prosila: Pane, pomôž mi. On však odvetil: Nie je dobré vziať deťom chlieb a hodiť šteniatám. Tá žena je vytrvala: Pane, pomôž mi. A keď Pán Ježiš používa ten príklad chleba pre deti a pre šteniatá a hovorí, že teda každý uprednostní najprv dieťa nech je síte. Až potom nech má niečo aj štenia. Ale ona odpovedá tým spôsobom, ktorý poznáme aj dnes. Veď aj šteniatá jedávajú z omrvinie, ktoré padajú zo stola ich pánov. Stále je to tak, že najprv rodina sa musí najesť, ale z tých zbytkov jedla sa ujde aj domácim zvieratám, aj psíkom, šteniatkám. Len samozrejme je tam tá priorita, aby dieťa najprv bolo síte. Takže aj vtedy to tak bolo, že rodiny mali aj deti a mali aj nejaké domáce zvieratá, mali šteniatá a jednoducho tak sa to riadilo, aby aj deti mali čo jesť a zároveň aby aj tie šteniatá mali čo jesť. Ale tu ide vlastne o evanjelium a toho chleba duchovného je naozaj dosť. Toho duchovného chleba je dosť pre každého. Kto o to stojí, kto má o to záujem. Tak ona hovorí: len omrvinky, daj mi aspoň omrvinky. A vtedy už Pán Ježiš odhalí svoju skutočnú tvár. Odhalí svoje skutočné, láskavé a široké srdce. Na to jej povedal Ježiš: O žena, veľká je tvoja viera. Nech sa ti stane, ako chceš. A ozdravela jej dcéra v tú hodinu. Pán Ježiš oceňuje príklad tejto ženy, ktorá dospela k tomu, uverila, že Ježiš je pravý spasiteľ. Prosí ho o pomoc a tá pomoc prichádza. Ozdravela jej dcéra v tú hodinu. Takže máme pred nami príbeh, ktorý končí dobre. Kde už je Pán Ježiš v takej polohe, v takej pozícii, na akú sme zvyknutí z Písma svätého. Že on nikoho neodmieta, kto úprimne prichádza za ním. A potom toto evanjelium končí jasne. Ku všetkým národom on posiela svojim učeníkom. Tento príbeh je však aj takou výčitkou alebo zahambením národa izraelského. Mnohí v Izraeli mali medzi sebou Pána Ježiša. Najmä v Kafarnáme, on žil v tom meste nejaký čas, alebo Nazarete, kde priamo vyrastal, a ľudia ním pohrdli. Na Veľký piatok väčšina kričala: ukrižuj ho, ukrižuj ho. A aj potom, keď Pán Ježiš stal z mŕtvych, uverilo síce 3000 ľudí, potom sa to zvýšilo na 5000 ľudí, ale stále tá väčšina národa izraelského aj po vzkriesení a zoslaní Ducha Svätého neprimala evanjelium. Ale tento príbeh sa potom zopakuje v tých prvých 10 ročiach cirkvi, keď apoštol Pavol je v nejakom meste. Vždycky začína v synagóge, vždycky káže najprv Židom. Tam niektorí uveria, to sa opakuje ako cez kopírak. Niektorí uveria, väčšina sa naštve, vyženie apoštola Pavla a tak potom ide ku pohanom a pohania uveria. A tak začínajú vznikať cirkevné zbory, kde čoraz viac ľudí nemá vôbec židovský pôvod. Prvý kresťanský zbor v Jeruzaleme bol čisto židovský. Prví 12 učeníci boli všetci Židia. Ale postupne do cirkvi prišlo mnoho ľudí, až tí ľudia vytvorili väčšinu, že nemali židovské korene, nemali židovský pôvod a predsa uverili v Krista. Tak ako táto žena.
Tento príbeh je, bratia a sestry, na jednej strane výzvou a na jednej strane je takým pokarhaním. Ak dlhý čas je kdesi kresťanská viera zakorenená, tak hrozí duchovná vlažnosť, hrozí duchovný úpadok. Izrael staročia počúval Božie slovo, že príde Mesiáš a keď prišiel, tak boli vlažní. A toto sa môže stať aj kresťanom. Dnes je taký dojem, možno máme takýto dojem, že s kresťanstvom je to zlé, že to ide dole kopcom, ako keby kresťanstvo zažívalo úpadok. Ale toto zažívame v našej krajine, zažívame to aj v Európe, ale v súčasti sveta, kde evanjelium veľmi rýchlo napreduje v Afrike, v Ázii, v Južnej Amerike. Mnoho ľudí prichádza ku viere a veľmi oduševnene hľadajú Pána Boha a sú ochotní ísť niekedy aj pešo dlhé vzdialenosti, aby prišli na služby Božie. Je tam taký zápal. Čiže nie je to tak, že všade celý svet už stráca záujem o vieru. Ale toto je nebezpečenstvo. V takýchto území, kde už dlhé staročia tá viera je, hrozí, že ľudia to prestanú brať vážne, že jednoducho to vychladne. A toto práve vidíme, že mnohí Izraelci pohrdli evanjelium, pohrdli Mesiášom. A tu jedna pohanská žena z pohanského národa horlivo verí v Krista. Oslovuje ho Pane, vzdáva mu česť a chválu. Takže tento príbeh je takým varovaním, aby sme nestratili vieru, aby naše srdcia nevychladli, aby sme boli zapálení, aby sme vo viere napredovali. No a potom druhý taký dôležitý odkaz je, že skutočne nikto nie je vylúčený dopredu z evanjelia. Nikoho dopredu my nemôžeme odpisovať, nemôžeme o nikom povedať, že jemu je škoda hlásať evanjelium, lebo nič z toho nebude. A ľudia si často robili všelijaké predsudky. Židia si mysleli, že pohania nikdy v Boha neuveria. V Amerike počas vojny sever a juh niekedy to bolo tak, že belosi si fakt mysleli, že tí černosi to sú menej cenní ľudia. Škoda im vôbec evanjelium zvestovať. A takto ľudia sa členia na rôzne rasy, skupiny. U nás možno v našich podmienkách je možno taký najkľúčovejší alebo najjasnejší problém je to romské etnikum. A mnohí si myslia, že škoda im zvestovať evanjelium, že to nemá žiadny zmysel, že aj tak z nich nebude. Lenže príbehy ukazujú, život ukazuje, že to tak nie je. Evanjelium treba ponúknuť každému človeku, nech má akúkoľvek farbu pleti, nech je to ktokoľvek. A vždycky je to tak, že niektorí príjmu a niektorí odmietnú. Brali sme to podobenstvo o štvorakej pôde, niekto odmietne hneď, niekto odmietne po čase a niekto vo viere vytrvá až do konca a získa ešte mnohých ďalších pre tú správnu cestu. Čiže tak je to aj pri tej misijnej práci, sú ľudia, ktorí sa im venujú a tiež toto zažívajú, že niektorí uveria a zmenia svoj život a niektorí neuveria, alebo niektorí môžu aj špekulovať, že uveria len na oko, aby získali nejaké výhody a potom to všetko nechajú tak. Ale to sa deje medzi všetkými národmi. Vždycky sú takí, ktorí príjmu, ktorí nepríjmu, alebo sú aj takí, ktorí vieru počase opustia. Ale základ je nikoho dopredu nevyškrtnúť. Nikoho dopredu nevylúčiť. Vieme z poslednej kapitoly Biblie, že v nebi raz budú ľudia z každého jazyka, z každého národa, z každej národnostnej či rasovej skupiny. Budú tam všetci, ktorí uverili v Pána Ježiša Krista. A to je tá revolúcia nového zákona. Toto bolo pre Židov také nepriateľné. Jonas sa strašne buril, že mal ísť k iným národom, k inému národu. Ale tento príbeh nás učí o veľkej Božej milosti. Pán Boh toto chce, aby národy žili v pokoji. Aby susedia žili v pokoji. Nie len tí susedia, čo majú spoločný plot, majú domy, ale aj národy, aby žili ako dobrí susedia. A evanjelium k tomu smeruje, lebo kroti to zlé, čo je v našich srdciach, a vedie nás ku pokoju a
porozumeniu. Takže aj tento príbeh nás, bratia a sestry, naozaj nabada, vedie k tomu, aby sme hľadali Mesiáša. Je mnoho falošných spasiteľov, je mnoho falošných prorokov. Ale ak sa obrátime úprimne k Bohu, my ich rozpoznáme. Tých falošníkov a klamárov rozpoznáme. Aby sme naozaj verili tomu, kto je pravda, a za ním išli. Amen. Náš nebeský Otče, všemohúci Bože, chceme ti poďakovať za tento príbeh, kde si ukázal nakoniec tohto príbehu svoju lásku. Že aj tá kanánska žena mohla dostať milosť. Že si mohol vypočuť jej modlitby. Pane, ďakujeme ti za to, že ty skutočne neodmietáš dopredu nikoho. A tak prosíme ťa aj o naše srdcia. Aby boli otvorené ku každému človeku. Aby sme sa nad nikým nepovyšovali. Aby sme sa z nikoho nevysmievali. Ale aby sme každému ponúkli pravdu. Je už na ňom, či to príjme, alebo nepríjme. Ale aby sme boli svetlom, ktoré bude viesť iných k tvojmu synovi a nášmu pánovi Ježišovi Kristovi. Prosíme ťa, Pane, aj o našu krajinu. Prosíme ťa o národnostné skupiny, ktoré tu žijú. Prosíme ťa o romské etnikum. Prosíme ťa za tých, ktorí medzi nimi pracujú, veľmi namáhavú prácu konajú, aby si im dal trpezlivosť, vytrvalosť a vieru. Prosíme ťa aj za tých Rómov, ktorí uverili, aby v tej viere dokázali vytrvať, aby mohli byť svedkom aj pre svojich blízkych, že sa dá žiť aj inak. Prosíme ťa, náš nebeský Otče a Bože, aby si nám bol milostivý. Prosíme ťa za smutiacu rodinu, ktorá si v týchto dňoch pripomína smutné výročie, 30. výročie úmrtia milovanej matky, spomínajú na ten smutný deň céry, jej dve céry s rodinami, spomínajú na ten smutný deň, keď si odvolal spomedzi ich stredu milovanú matku, starú matku. Prosíme ťa, aby si bol milostivý smutiacim, ktorí si dnes zároveň pripomínajú aj 80. nedožité narodeniny. Tak chceme ti aj my poďakovať za život našej zosnulej spolusestry. Hoci uplynulo už 30 rokov, čas dokáže zmierniť ten najväčší žiaľ, ale smutok a spomienky predsa ostávajú. Tak ťa chceme poprosiť o smutiace rodiny, aby si ich potešil slovom Božím, aby ti dokázali poďakovať za všetko to dobré a pekné, čo od svojej zosnulej matky mohli prijať. Potešuj ich skrze svoje slovo, ktoré hovorí, ja žijem i vy žiť budete. Amen. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neúvod nás do pokušenia, ale zbav nás od zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo i moc i sláva až na veky. Amen. A príjmime požehnanie, milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Božia a účasť Ducha Svätého nech zostáva s nami všetkými až na veky. Amen.